A ja, že daj mi aj Majnuj 3, Majnuj 4, Majnuj 5, chcem tam mať domček. Ale spomínali ste Majnuj. Áno. Vy máte teraz možnosť sa vrátiť na Majnuj, teda kamo, na hneď. Jeho nástupcu. Išli by ste do toho? Je oficiálny nástupca Majnuj. Fakt? Áno, Oldcraft funguje. Ale to bude niečo, že tam sú pay to win hovadiny, že? Práve, že vôbec. Úplne, že vanila server. Funguje 7 rokov. Aha. Si bol na Majnuj, tak si bol v podstate úplne, že celebrita internetová, yeah. Vieš? Je Oldcraft. Oldcraft bol nedávno spomenutý v Dušanovom podcaste s Míšom. Je Oldcraft. Niečo vám o tom serveri poviem a keď vás zaujme, tak v popise máte Semiho video, čo je vlastne majiteľ serveru, tak máte aj video, ako sa dostať na server. Zároveň máte aj stránku Oldcraftu, kde máte link na Discord, tak poďme na to. Oldcraft je Minecraft vanilla server, ktorý je tu už 7 rokov, za chvíľu to bude 8. Čo oproti iným serverom, nebudeme si klamať, je to dlhalo, že to je tak dlho. Takže tak. Zároveň na počas Majnuj sú tu aj členi. Takže tak, a nie sú tu len členi akože tí najznámejší, čo tam boli, ale zároveň aj takí tí menej známi, ale tí praví OGs, tak vy si ich pamätať budete. Takže sem vám dám takú menšiu ukážku, ako ukazoval Paťo u Semiho videu. Sme klenotníctvo krásne vyhrotené, tam je Citron. Čau Citron. Tuto vzadu môžeme vidieť Gordna, on tu má svoje truhlárstvo, tuto je legenda. Legenda servera Minecraft. Tuto spáne sa nachádza každý jeden hráč z bývalého Minuj.cz. Mená ako napríklad Roupik, Baudeliotix, Inga, Fimlar, Koran. Tuto máme Jokera, jeho legendárne kovárstvo. Tuto hneď za rohom máme Gamera. Následne oproti Gamerovi máme Pedra. A ako posledný je tu Dušan, aka DaKrk, ktorý tu má cedulku ukazujúcu na Die Odber. Oldcraft už je dlho, no bohužiaľ, aj keď sa snažíme ho zviditeľniť, ako to len ide, nedostane sa do takého pozoru ako napríklad Miner. Server vytvoril Semio, kanál máte v popise. Je to síce vanila, ale má pár úprav, ako je napríklad lomeno Home, čo používam dosť často, ale je to taký plugin, že keď nechceš, tak ho použiť nemusíš, takže a potom až fakt vanilu. Server sa updateuje podľa toho, aká je verzia, takže stále sa dostávame z nižšej verzie na novšiu. Bude 1.20, tak aj Oldcraft bude na tej verzii, takže tak. Pretože už je na 1.19.2 a za chvíľu už to bude 1.20, takže verím tomu, že ten server to bude na tej verzii. Server momentálne beží na originálke. Zároveň si tu stávame železnice, keďže sa tu nepoužíva Nether, aby sme medzi sebou cestovali, ale používa sa železnica. Myslím si, že je to dosť dobré a je to dosť zaujímavé, čo videla som prvýkrát na tomto serveri, že existuje niečo ako je cestovanie železnicou a úprimne niektorí to majú fakt pekne postavené, takže hlobúk dole, pretože tá moja stavba vypadá fakt výborne. Ak náhodou toto vidí niekto zo starých členov Minuj, alebo aj z Mineru a chceli by ste zistiť viac, Discord máte v popise, dá sa povedať, pretože na stránke je rovno Discord a môžete sa pripojiť. Daj odber, like, určite nezabudni zvonček.